Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si pripravíme rýchle jedlo z kuracích prs a budú to zapekané kuracie prsia so zemiakmi a sírom. Tak poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Kuracie prsia, zemiaky, 4 vajíčka, paradajky, cibula, kyslá smotana, parmezán, mozzarellu, čierne mleté korenie, červenú papriku a sol. Ako prvé si nakrájame kuracie prsia, ktoré osolíme a okoreníme, premiešame a odložíme nabok. Ďalej ošupeme si zemiaky. Očistené zemiaky nakrájame na kolieska. Ďalej si cibulu nakrájame na kolieska. A ako posledné si prekrojíme rajčiny. Ak máte klasické veľké gulaté, tak nakrájajte na kolieska. Do misky pridáme kyslú smotanu. Pridáme 4 vajíčka. Pridáme približne 100 g mozzarelly. Pridáme mletú červenú papriku. Sol. Mleté čierne korenie. A na záver pridáme tymián. Celú zmes teraz pomiešame. Zapekaciu misu sme si potreli olivovým olejom. Naukladáme zemiaky. Zemiaky osolíme. Okoreníme. Navrch poukladáme kuracie mäso. Zalejeme to pripravenou zmesou. Navrch poukladáme cibulu. Naukladáme paradajky. A nakoniec to zasypeme parmezánom približne 100 g. A takto pripravené jedlo dáme teraz do rúry na 180 stupňov približne tých 40-45 minút. A máme navarené, nezabudnite dať ešte na video like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Dobrú chuť a ahojte.